Ahojte. Čaute. Zdraví vás. Štefi. A? Mafia Corner. Olala. Toto som si nacvičoval veľmi dlho. Prečo robíme toto video? Robíme preto, lebo sme dostali príkazom, že máme pozdraviť všetkých maturantov, čiže vás, ktorí sa ešte snažíte a trpíte v tých školách, aby ste to teda dotiahli do, nazvime to, do šťastného konca, lebo maturita je skúška života a blá blá blá. Či ne? Chceme vám tým všetkým hlavne vyjadriť to, že vám naozaj držíme prsty a že vám hlavne držíme prsty pri maturitách a pri príjmačkách. Nemáme na výber, musíme vám držať prsty. Určite sa. Ja držím šampanské teraz, takže držím vám prsty. Šampanským z benzínky za 3,50. 3,59. Cen vyvratila predavačka. No ale k veci. Učte sa fakt, ostaňte v školách, choďte na vysokú, lebo dopadnete jak my, kolotočari. A nemôžeme byť kolotočari všetci, takže... No čauko, humenné, ste tu všetci? 4A, chceme vidieť vaše pázuchy. Jasné, ruka hore, noha v torte. Ty, ale oni sú tam není všetci, však oni sú nikdy není všetci. Presne, furt mi niečo chýba. Presne, a čo tá chúdera? Čo tá Danka? Čo má s vami robiť? Myslíš, že je to ľahké takto s mladými žiť? Veď viem svoje, že s tebou. Danka je hrozne pekná. Trošky to závidíme, ale však to je jej problém. No nič, trošku sa mi to nepáči, ale je mi to jedno. No, je všetko jedno. Počúvajte, mladí ľudia, hlavne dobre vyzerať a nezabudni. Bielomka smrť. Presne, a dúfam, že stúžky už pripnuté. Viete, že Zelena zoštihluje. Takže prajeme vašej Danke veľa šťastia k tomu, že sa vás konečne zbaví. Jaká faloš. Ja a dúfam, že vás naučila aspoň čítať. Presne, alebo aspoň písať. Presne, človek potrebuje vzdelanie, derdy dá za tak. Ja, presne. Takže alles Gute, zum Geburtstag, a Happy New Year. Čau, mene.